Ty potom, alebo čo? No. Na foci. Milá lopta. Dobre, nie? No má to. No to aspoň na internete, nechaj my z toho niečo máme. 30 mám rekord, ale... Marcel, vedel by si nám povedať nejaké tvoje futbalové začiatky? Tak moje futbalové začiatky to skôr pochádzajú z mojej rodnej dediny alebo rodného mesta Dozvolená. Som rodák Dozvolená, kde som vyrastal. Vyrastal som na dedine z Volenskej Slatine, odkiaľ som sa neskôr presúval smerom na juh. Hrával som v Detve, Banskej Bystrici. Nakoniec z Banskej Bystrici z vojny som išiel sem do Levíc, kde si ma vybral tréner Černák. Dá sa povedať, potom som prestúpil do Nitry, kde som hral aj ligu. Nasledovala Trnava, ďalej Močenok. A z Močenku som išiel do Čiech, hral som tam druhú ligu v športovom klube Fulnek a v Karvinej. No a nakoniec som opäť zakotvil tu v Leviciach. V koľkých rokoch si začal s futbalom? S futbalom som začínal v 10 rokoch, si dobre pamätám. Trénovali ma takí menej známi ľudia, ale vždy to boli príjemní ľudia, lebo to boli rodáci. Takže nikdy som nevedel, že čo so mňou bude, kde skončím, ako to bude, ale taký prvý môj tréner bol asi Starký, potom otco pomáhal veľmi, ale ja som takouto vôľou chcel niečo dokázať viac, takže aj sám som veľa trénoval, no a škoda, no. Ušlo to veľmi rýchlo, dá sa povedať. Už som taký starý kôň, tak sa povie, ale ešte stále ma to baví a dúfam, že ma to bude baviť ešte pár rokov. Keď si začínal s futbalom, určite si mal nejaké ambície, sny. Povieš nám niečo o tom? Už keď som chodil na strednú školu, som písal, pamätám, nejaké slohy. No keď som chodil na tú strednú školu, tak vtedy som už písal také slohy, že raz by som chcel byť aspoň nejaký priemerný fotbalista, ktorý hrá aspoň na Slovenskú ligu. No ale akože ligu som si zahral, bolo to veľmi rýchle a krátke, lebo prišli tam aj nejaké zranenia. Aj v Nitre som si zahral nejakých 28 zápasov, mám odohraný v lige, potom prišla Trnava a v Trnave rok dobrý a potom rok špatný, lebo sa mi privodilo nejaké zranenie. Takže to akože k športu patrí, len išlo to tak rýchlo, že ani som si to neuvedomil, ako to rýchlo prešlo. 36 rokov a som v Leviciach a najstarší hráč, tak je to také, už mi je to čudné. Kde si vlastne prežíval také najkrajšie svoje obdobie? Tak najkrajšie obdobie asi keď som hral v tej lige v Nitre. Rok v Trnave bol podľa mňa super, ale nemôžem ani povedať na ten ŠK Eldus, že mal som tam 3 postupy, dá sa povedať, od tej 4. lígy sme postupovali do 3., nakoniec 2. Hrali sme o baráž, o 1. lígu a akože bolo tam aj dobre, no ale darilo sa mi aj v Čechách, takže boli tam aj so mňou spokojní, ja som tam bol spokojný, rodina sa tam nejak dala dokopy moja, sme tam boli všetci 4 spolu a akože to klapalo, aj klub, akože v klube to išlo veľmi dobre, mali sme celkom dobré úspechy, skončili sme 4., raz 5. No a na to, že to bol aj nováčik druholigový, bolo tam fakt dobre. Možno, že teraz nakoniec, ak som bol v tej Karvinej, tak sa mi to fakt ľúbilo, lebo aj to zázemie, aj tie veci okolo fotbalu, čo sa týka, ja neviem, materiálnych, štadióna, mančaft super, partia dobrá, takže to bolo také, ale si myslím, že aj tu na Leviciach sa to dáva dokopy teraz a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. No, za 2 roky sa 2-krát postúpilo, takže je to super, že Levice už sa opäť ťahajú hore. Predtým, keď som odchádzal tu na z Levíc, tak hrala sa 2. liga a teraz som prišiel a hrá sa 4. No, takže viem, že hrali aj v okrese v tých nízkych súťažiach a veľa ľudí ani nechodilo na fotbal. Bývali to skôr túto derby s Kalinčiakovom, s Podlužanmi, že? Takže bolo to dosť také čudné, aj keď som prišiel nejakých kamarátov pozrieť alebo chalanov a hrali toto s nejakou dedinou. No, bol to taký zvláštny pocit. Ako si kvázi bral to, že sa hrala 2. liga a potom až posledná liga? Tak pre mňa to bolo také trošku aj sklamanie. Skôr som si myslel, že to pôjde ešte nahor.
lebo Levice 2 alebo 3 roky po sebe išli na postup druhej lige a nepodarilo sa im to. Potom prišla taká kvázi čiara a po tú čiaru sa stále išlo nižšie a nižšie. No a ma to aj prekvapilo, že proste takéto veľké mesto, mládež, žiaci, dorast a úplne to upadlo. Takže to bolo dosť také sklamanie pre mňa. V 96. som prišiel do Levíc, hrala sa druhá liga ešte za pána Černáka. Bola tu dobrá partia, už vtedy aj tí starší hráči, čo boli, teraz sa poviem, že sú to páni, aj neviem, Dežo Halmo, Boris Voška, Ľubo Havrana, takýto Ďuro Tariška. To boli fakt, že na tú dobu Joško Pavlík, fakt dobrí hráči, všetko super, my sme sa ale mohli učiť. Ja som tu bol najmladší s Jožom Vidrom a s Peťom Varadinom, sme tu nosili brány pomaly sami, nejak dneska, že mladí sú leniví, nič sa im nechce. Mohli si to zažiť vtedy, tých rokov, no v 96. som tu bol do 99. Potom som prestúpil do tej Nitry, z Nitry som išiel do Trnavy a prišiel som ešte v roku 2004 na ročné hosťovanie. Rok som tu hral 3. lígu, sa ešte hrala. Tiež mladá partia, Jano Maslen bol tréner, teraz je hospodár, takže je to dosť také tiež smiešné trošku. Tu chodí na traktore okolo, že. Ale teraz som sa vrátil znova minulý rok, no a snažíme sa pomôcť hlavne tým mladým trénerom, vedeniu a chceme spraviť nejaký lepší káder a sa to buduje vždycky do budúcna na viacej rokov, takže uvidíme, že ako to dopadne. Mne sa levická mládež vždycky ľúbila, ešte za pána Kuťku, keď tu bol a oni tú mládež vlastne držali, pretože vedia, že zo Svezu určite dostanú nejaké financie na podporu mládeže. Teraz čo je ten momentálne čo je ten sponzor, tak určite drží tú mládež čo v najlepšom svetle, aby hrala čo najvyššie súťaže, aby sa vytiahli, pretože z tej mládeže vidíme aj tú budúcnosť, že tí mládežníci, aby doplňali treba z káder Ačka a uplatnili sa aj v ámustve. Tak je to beh na dlhú trať. Ako by si charakterizoval súčasnú situáciu vlastne v klube? Tak klub, hovorím, má dobrého sponzora, ktorý sa snaží vytvárať nám také podmienky čo najlepšie, aby nám vyhovovali, či už je to od mládeži až pro ámustvo, ale ámustvo je vlastne výsledkom celej tej práce, toho všetkého, čo sa tu deje. Takže keď nebude mať ámustvo výsledky, bude tam mať dopad určite aj na mládežnícke mužstva, či sú to dorastenci alebo žiaci. Takže dúfam, že Levice pôjdu hore a hore a budú sa držať čo najdlhšie, čo najvyššie. Ako by si charakterizoval tvoje vzťahy, prípadne spoluprácu s pánom trénerom Prochodským? Tak tréner si ma vybral, ja som už bol v kontakte minulý rok, jak bola storočnica fotbalu tu na v Leviciach, sme boli v nejakom kontakte spolu. V Karvinej som v podstate končil, sme sa rozhodli s manželkou, že sa vrátime domov. Kvôli aj dcerám, aj kvôli sebe, aj manželka chcela pracovať, takže tréner ma oslovil. No a nejak sme sa dohodli, poznám ma už dlhé roky a ja jeho poznám, takže snažíme sa nejak tak sklbiť viaceré veci do seba. Týka sa to už hlavne o tej mládeže, aby tí mládežníci treba už aj s nami trénovali, aby boli zvyknutí potom pre príchod pre ámustvo a aby napredovali, aby sa uplatnili, aby z Levice sa aj zviditeľnili tými hráčmi, ktorí treba neskôr sa možno predajú niekde, že pochádzajú z Levíc. Máš dve krásne céry, budú aj z nich športovkyne, alebo vedieš ich futbalu takisto? A dve moje céry, Jasminka, tá je staršia, tá má 8 rokov, je skôr taká, ako by som povedal, nemá povahu po mne, ale má dobré veci v sebe, chodí na tenis, už 3 roky hrá tenis. Má nadanie na šport, len sa musí trošku potlačiť. No a tá menšia, tá Kiara, má 4,5 roka. Tá by mohla byť nejaká tanečnica, lebo má tanečné vložky doma, takže vie dobre tancovať, baví sa. Takže uvidíme, čo s nej bude, uvidíme neskôr, že čo ju chytí, ale fotbalistky asi nebudú. Nemôžeme sa tešiť Marcela Pavlíka, mladšieho futbalistu? Tak to dúfam, že nie. Zatiaľ nie, ani to nepripadá do úvahy momentálne, takže. Ani ťa to nemrzí, že nemáš syna? No nie, že nemrzí, ale
mám 2 dcery a sa hovorí, že dobrí fotbalisti majú 2 dcery vždycky. Dobre, aké sú ešte tvoje ciele do najbližšej budúcnosti, čo sa týka tvojho života, čo sa týka tvojej futbalovej kariéry? Tak ja keď môžem, tak hrám vždycky naplno, alebo snažím sa hrať, pokiaľ sa dá, na to víťazstvo a aj pri futbale budem sa držať, pokiaľ sa mi bude dať. Akože ľúbim ten šport celkovo. No a aj už teraz pomáham trošku aj v tréningovom procese, takže určite by som chcel ostať pri futbale. Buď ako tréner, alebo nejaká výpomoc. Zatiaľ ma to baví a naplňa ma to. Som v podstate ako doma, lebo poznám tu skoro všetko okolo levického fotbalu, aj tých ľudí, ktorí tu pracujú. Tak uvidíme. Zatiaľ nemám žiadne zajačie úmysly, chcem ostať v Leviciach a zatiaľ sa mi tu ľúbi. Nemám tu ani ďaleko domov, nejakých 90 km je dozvolená, takže v pohode. Takže môžeme ťa ešte vidieť niekoľko rokov pobehovať na futbalovom trávniku. No, ak ma tréner postaví, tak budem pobehovať. Aká je v súčasnosti mužstve atmosféra? Ako si rozumiete hráči? No, tak atmosféra mužstva je akože dobrá, sme nováčik, postúpili sme do 3. ligy, tak sa nám to akože ľúbi. No, prvé kolo sme vyhrali, dôležité víťazstvo, jak sa hovorí, vždycky prvé, ale v mančate je pohoda, prišli aj noví hráči, zatiaľ zapadli do kolektívu dobre. Tie veci okolo, tie srandičky, blbosti, to patria k tomu. Čo sa týka aj nejakých mladých hráčov, ktorí sú tu u nás, že musia nosiť pomôcky, musia robiť nejaké veci, ktoré v iných mužstvách možno nerobia, ale sranda musí byť a pokiaľ sú výsledky, aj partia dobrá. Môžeš byť konkrétny, aké veci musia robiť? No tak skovávajú sa nejaké veci, treba z kopačky, prídeš na tréning, máš zahrčkané, že nevieš si nájsť dres, ja neviem, sková ti niekto mobil, alebo sa nabúra do Facebooku a potom tam tie statusy píšu nejakí chlapci, že stále sa niečo deje v kabíne. Buď máš prilepené šlapky o podlahu, alebo máš mäkkú loptu. Musí to byť, lebo potom, keby bolo veľmi dusno v kabíne, tak ani tá atmosféra není taká dobrá. Takže tie srandičky patria k tomu a stále sa niečo deje v kabíne, to je dobré. Si kapitánom mužstva? Ako ťa hráči vnímajú ako kapitána? Neviem, ja si myslím, že to je skôr otázka pre nich, ja sa im skôr snažím poradiť. Aj niekedy nakričím, lebo som taký zlostný niekedy, keď sa nám niečo nepodarí, tak viem aj nakričať, ale ja chcem, aby napredovali, chcem ich povzbudiť viac, hecujem ich, ale myslím si, že to by skôr oni mali povedať niečo o mne, ako ja o nich. Si skôr taký osobnejší typ, alebo snažíš sa robiť mať taký nejaký odstup autoritatívny, ako by si sa charakterizoval ako kapitán? No neviem, to je ťažká otázka na mňa, ale hovorím, niekedy mám aj radšej odstup od nich, ale niekedy skôr ako bratsky im poviem, že čo ako. Takže poradiť, skôr ako otcovsky, keď to mám prirovnať svojim dcerám. Ešte radšej tak by som im poradil, lebo som tu najstarší aj s Marcelom Palicom pomaly. No a ostatní chalani majú 22, 24, 25 rokov, tak je to dosť taký rozdiel. Máš určite veľa fanúšikov, chcel by si im niečo odkázať? Nech nás pozbudujú ďalej, nech na nás nekričia a nech nás radšej pozbudia. Nech chodia na každé zápasy, čo môžu a nech nám veria, že niečo môžeme dokázať. Čomu by si pripísal to, že tu chodí toľko málo ľudí? Ľudia si musia trošku aj zvyknúť na to, že sa tu už asi hrá 3. liga a predtým chodili také nezaživné mužstvá sem z okolia. Určite neboli lákadlom pre levický fotbal. Teraz sa možno situácia zmení, že sem prídu nejaké mestá a budú sa hrať s Bčkami, treba z Nitry, Trnavy alebo zo Slovana, takže už sú to takí hráči možno zaujímavejší, ale škoda, že hrávame v nedeľu, pretože okresné súťaže sa všetky hrajú tu v nedeľu. Keby sa hralo v sobotu, možno by to bolo zaujímavejšie, možno by prilákalo viacej ľudí, takže neviem. Je to na tých divákoch a na našej hre, aby sme ich prilákali. Čo tebe konkrétne vadí, čo sa týka štadiónu, zabezpečenia, vedenia a tak ďalej, čo sa týka tohto futbalového klubu? Alebo kde by si videl nejaké rezervy, čo by si chcel zlepšiť podľa teba? Tak zlepšovať je to veľa určite. Aj zastarali treba štadión alebo takéto veci okolo. Chýba nám možno umelá tráva v zime.
ale to je skôr otázka na mesto, že či by sa to dalo riešiť alebo nie. No a zázemie fotbalové je tu super, pretože keď si vezmete, že koľko trávnikov je tu naokolo, je tu hala, je tu zimný štadión, posilovňa, plávanie, všetko super areál, všetko na jednom mieste. Možno, že keby sa v budúcnosti nejaký hotel postavil alebo také niečo. Môže to byť veľmi ešte zaujímavé tu na Leviciach.